Takže preci to vyšlo. Vidíte, ani ti sa včiel neboja, nemusíme sa báť ani my. Včeli na našej planéte žijú už 40 miliónov rokov v nezmenenej forme. Je to zaujímavé, že toto spoločenstvo, tento superorganizmus, nemá dôvod sa vyvíjať ďalej. Myslím si, že dosiahne nejaké štádium, keď si povedal, že dosť stačí. Veľakrát ma fascinuje napríklad rojenie včiel. Ono to je taký zvláštny úkaz, keby sme začali od začiatku, viete, včely sa rozmnožujú tak, že vajíčko, červík, larvička, včela sa narodí. Vtedy v podstate riešia svoj životnú rodinku a starajú sa o to, aby mali dostatok medu na zimu, aby prežili. Ale keď sa roja, to je niečo úplne iné. Vtedy zachraňujú celý svet. Vtedy kolonizujú, vtedy idú ďalej do sveta. To stáva sa to, že stará matka, keď majú plný úl, dostatok medu, odchádza preč. Táto stará matka vydá feromón a naraz vie 10-20 tisíc včiel, že majú odísť touto kráľovnou. Zrazu sa vedia rozhodnúť, každá včela vie a má svoju úlohu. Tieto včely behom 5 minút opustia úl, sadnú si na nejaký blízky strom a počkajú na svoje kamarátky. V tomto momente začína úloha ďalších včiel. To sú veľmi špeciálne včely, sú to pátračky. Tieto pátračky sa rozbehnú, rozletia po okolí 3, 5, možno až 10 kilometrov a hľadajú nové obydlie pre nový úl. Tá pátračka vôjde do nejakého priestoru, predstavme si tú kocku, vôjde nejakým otvorčekom donútra, celé to prechodí a zmerá v podstate tú kubatúru tohoto priestoru. Ďalšia včela vôjde do toho písmena, ďalšia do nejakého súdočku. Áno, každá nájde nejaký priestor a teraz sa vrátia naspäť na ten chumáč a na tom chumáči tancujú taký osmičkový tanec. Možno ste už o tom počuli. Týmto tancu dávajú ostatným včelám najavo, ktorým smerom sa majú vydať od polohy slnka a toho nájdeného miesta, ako ďaleko je to a aký veľký je ten priestor. To malé stvorenie vie vyrátať tú kubatúru a oznámiť to ostatným včelám. Lenže ich tam priletelo 20. Každá tancuje svoj tanec. Ako sa vôbec rozhodnú, že ktoré je to najsprávnejšie miesto? Myslím, že máme sa čo od nich ešte učiť. Ďalším príkladom by som povedal je napríklad zimovanie včiel, keď som hovoril o tom, že si nosia med na zimu. Niektorí včelári včelárom zoberú všetok med a nahradia aj na zimu ich cukrom. V podstate zoberú im všetko zdravie, lebo včeli si nosia ten med na to, aby mali to zdravie v sebe, tie enzymy, ktoré sú v mede, to zdravie. Takže včielky si prinesú na celú zimu med, majú ho tam 15-20 kg, v strede je kráľovná a okolo sú včely. Tie v strede, ktoré sú, tak tie sa najedia medu, ktorý tam si priniesli, ale na krajoch môže byť minus 20 stupňov, včely sú skrehnuté. V zime to prebieha tak, že oni sa zvomknú do takej veľkej guly a tá gula pracuje, je to ako lopta. Dalo by sa povedať, že keď to má minus 20 stupňov, tak je to tvrdé, dalo by sa do toho až kopnúť. Pritúlia sa k sebe a stále sa miešajú. Tie, ktoré sú na krajoch a hladné, skrehnuté, idú do stredu. Tie, ktoré sú najedené, zase vytláčajú tieto včely, aby znova mohli vlastným telom kúliť. Keď som povedal, že s tým rojom odchádza celé osadenstvo, tak by som sa vrátil k tomu osadenstvu. Lebo včela, keď sa narodí, každá má svoju úlohu. To matka určuje svojim feromónom, svojou silou a pritom nič netreba rozdeľovať. Najprv je kojička, krmí tú kráľovnú, krmí mladé včielky. Potom je čistička, potom je staviteľka, treba postaviť 6 uholníky z vosku. Potom je spracovateľka medu. Nakoniec sa stáva
nosičkou, potom povedzme ešte pátračkou a na sklonku svojho života sa stáva ochránkyňou úla. Vedomá si toho, že pri bodnutí zomiera. Ešte keby som sa vrátil k tomu oplodňovaniu, pýtali ste sa ma vo foaje, ako to všetko prebieha. Je to úžasné niečo na svete. Sú geopatogénne zóny už 1000 rokov. Niekde u nás na planete, všade, aj v Devine, viem, kde je, kde sa zídu trúdi a královné na jednom mieste. Býva to zvyčajne od 2. do 4. popoludní, pekné počasie, výška 10-15 metrov. Letí královna ako žiarivá hviezda a za ňou 200, 300, 500 trúdov, ktorí ju naháňajú. Samozrejme, dostihňuje len ten najšikovnejší trúd, ktorý sa s ňou môže spáriť. Ten ďalší sa s ňou ešte spári, takže ona sa na nás spári s viacerými, s 5-6 trúdmi a vracá sa naspäť do úla a v tomto úli ostáva už v podstate celý život až do ďalšieho rojenia. Tieto veci, ktoré vám rozprávam, som sa dozvedel v podstate od svojho deda, ktorý začal 520 rokmi včeláriť, potom môj otec, tu je za druhej svetovej vojny so sovietským vojakom ešte. A otec sa venoval rôznym patentom, vynálezom a vyšľachtil si vlastný druh včiel, ktoré nazval devinžanka. Dosiahol to v podstate umelým oplodňovaním. Toto tu je zadočok královnej, kde sa jej dávajú spermie. Je to možno trošku na silu, ale... tie včely, ktoré sa mu podarilo vyšľachtiť, sú úžasne kľudné, vyrovnané a nosia veľa medu. Videli ste to, nepotrebuje k tomu vôbec človek nič. Toho medu tie včielky donesú do toho úla 35 kg, 50, väčšinou okolo 100 kg dobrému včelárovi. U nás je spotreba medu 4 kila na každého obyvateľa, priemerná, povedzme si. Možno niekedy by to bolo 0,5 kila. Stále to je veľmi, veľmi málo. Na to, aby včeli naplnili tento pohár medom, musia naletať veľa kilometrov. Dávam často otázku, koľko to je. 5 kilometrov, 10, 100, 1000, 10 tisíc, 100 tisíc. Je to o mnoho viac. Je to v podstate 7-krát okolo rovníka. Samozrejme, to žiadna včela nemôže dokázať. Dokážu to tým, že každá letí. Denne môže vyletieť len 10-krát, donesie len 0,5 mg medu a za celý život donesie v podstate sotva lyžičku medu. A zomiera utrápená so zodratými krídlami. Na to, aby sme trošku spoločenský zvrat, ktorý máme, zvrátili. Prinesol som takú vizualizáciu. Toto je množstvo 35 kg cukru, ktoré vy každý zjete v všetkých nápojoch, v potravinách. A 4 kg medu. Čo keby sme to trošku vymenili a dopestovali si svoj vlastný med? K tomu, aby sme mohli si dopestovať svoj vlastný med, potrebujeme mať nejakú záhradku, nejaké pole, alebo najlepšie v nejakej prímeskej oblasti. Aby sme nerušili suseda, tak potrebujeme nejaký plot, aby nelietali jemu na trávičku, nejaké napájadlo, aby sa mali kde napiť vodu a v neposlednom rade potrebujeme nejakú kľudnú kráľovnú. Samozrejme, nie je to všetko. Potrebujeme k tomu aj vedomosti. Dá sa povedať, veľa je toho na internete. Všetko, hovoríme, je na internete. Naozaj všetko. Dá sa naučiť aj nejakému citu z internetu. Vediem krúžok mladých včelárov, sú to deti, ktoré sedia aj tu na sále, ktorí sa učia presne tomuto.
ako s tými včelami narábať, aby sme sa nespravili ako ten medveď, ktorý príde a začne bubnovať po tom úli, ako chutí med, ako chutí vôňa, aká nálada je tých včiel, keď včely plačú, keď nemajú kráľovnu. Toto všetko sa dá v podstate v takých kurzoch včelárenia naučiť. Vidíte, deti sú bez kukly, nepotrebujú žiadne nástroje, samé dievčatá sa predsa len trošku viac boja. Ešte by som povedal, čo k tomu potrebujeme, aby sme mohli začať včeláriť. Potrebujeme nejakú krabičku, úl, nazvime ho drevený, ktorý stojí povedzme do nejakých 100 eur. Potom potrebujeme včeličky. Tieto sa dajú takisto kúpiť, to je ďalších, povedzme 100 eur alebo 50, nejaký vosk k tomu. A môžeme sa pustiť do včelárenia. Je veľmi zaujímavé, že med z prímeských oblastí je ďaleko zdravší ako ten z poľnohospodárskych kultúr. Prečo to je? Poľnohospodári všetko osivo moria striekajú a zbytky týchto pesticídov veľaká dostávajú v mede. Ono máličko toho stane, lebo včela, ktorá je zasiahnutá nejakým postrekom, väčšinou zomiera a ona jedovatý med neprinesie nikdy do úla. Ale tých včiel ubudne. Kdežto ten pel môže priniesť a zase s tým pelom sú chované tie mladé včielky. Kolega hovoril o GMO, áno. Je to jeden pohľad, toto je zase druhý pohľad. Každý si môžeme vybrať cestou, ktorou ísť, aby sme tomu druhému neuškodili. Aby som vám povedal prípad tohoto pána, je to môj dlhoročný priateľ, bývalý olympionik Albert Kramer, ktorý chodí raz do týždňa ku mne brigádovať len tak zadarmo. Nikdy nechce žiadne peniaze, pozameta, je to dôchodca. A povedal, vždycky mi dá len pohár medu. Ten chlap chodí už 5 rokov takto ku mne. Minulý rok bol operovaný, mal veľké problémy. Keď odchádzal z nemocnice, lekári mu povedali, pán Albert, žijete len vďaka tomu, že ste jedli med. Keď som si pripravil túto prezentáciu pre vás, skúšal som to pred ním, že aký názor na to bude mať a podobne. Zdvihol prst a povedal, Dušan, povedz im tam všetkým, že žijem vďaka tomuto medu. Máme tu ešte ďalší zdvihnutý prst Alberta Einsteina, ktorý hovorí, že keď zahynie posledná včela, ostáva len 4 roky života. Je to veľmi vážna téma. Pred 10 rokmi počty včelstiev, či je to v USA alebo v Nemecku, kresli o polovičku. Nič ich už nenahradí, hej? Aj keď včelári vždy 20-30% včel rozmnožia, ale nikdy sa neobnovia celkom tieto počty. Aj tak, ten osoch, ktoré včely nosia pre vás, pre všetkých. Nedonesú len 20%. Vy všetci jete ovocie, jablka, hrušky, čerešne, marhule a to je presne to, čo včielky nám nosia. Ďakujem Európskej únii, ktorá tento rok zakázala používanie troch pesticídov na morenie osiva, aby pomohla trošku týmto včielkám. Ako my dokážeme včelám pomôcť? Každý svojou čiastočkou. Na svojich záhradách pestujme si rastliny a stromy, ktoré sú nektarodajné a pelodajné. Prestaňme používať pesticídy a postreky. Spravme im nejaké malé napájadlo. Nájdeme si svojho včelára v okolí a konzumujme potraviny zo svojho okolia. A v neposlednom rade nájdeme si svojho včelára. Ďakujem.